Meditácia Ľubomíra Stančeka. Zamyslenie v pôstnom období. Uvedomiť si, že žijeme pre Boha a s Bohom. Skoro v každej rozprávke sa dej odohrával v určitom kráľovstve. V ňom vládne kráľ svojim poddaným, pomáha mu pritom vojsko a v kráľovstve platia určité zákony, ktoré je potrebné dodržať, aby bol v krajine mier. Ježišovi patria slová. Priblížilo sa Božie kráľovstvo. O aké kráľovstvo ide? Kto v ňom vládne a aké zákony tu platia? Boh je pánom času. On je ten, kto tvorí veci a ľudí a dáva každému istý čas, aby mohol splniť úlohu, ktorú dostal od Boha. Programom Božieho kráľovstva je všetko objímajúca láska. Nemilujeme len na poli. Milujme tak, nech to bolí, pretože zastaviť sa vo chvíli, keď láska začína niečo stáť, alebo radšej vôbec nezačať, pretože to niečo stojí, by znamenalo nemilovať vôbec. Táto láska je kameň, ktorý stavitelia svetských kráľovstiev zavrhli, ale ktorý sa stal uholným kameňom kráľovstva Božieho. Moc lásky je nezdolná. Sme silní, ak sa usilujeme budovať Božie kráľovstvo. Že ak sa budeme usilovať o šírenie Božieho kráľovstva a jeho spravodlivosti, všetko ostatné nám bude pridané. Božie kráľovstvo je skutočnosť, ktorá už jestvuje a účinkuje, hoci ešte nedosiahla svoju plnosť. Jeho plné uskutočnenie bude až v budúcom veku. Z toho môžeme vyvodiť, že povolaním človeka na zemi je poznať Boha, milovať Ho, oslavovať, konať dobré skutky a tak budovať Božie kráľovstvo už tu na zemi a očakávať jeho budúce naplnenie vo večnom živote. Toto poslanie máme naplňať tam, kde sme postavení, pretože miesto, ktoré nám Boh pridelil, je tak vznešené, že nie je dovolené opustiť ho. Aby sme práve v tomto prostredí milovali a umožnili Božie kráľovstvo spoznávať aj iným a šírili ho ďalej. O Božom kráľovstve Ježiš hovorí v Evanjeliu mnoho podobenstiev. Prirovnáva ho k horčičnému zrnku, ktoré vyrastie v strom, ku kvasu, ktorý berie žena a zapraví do troch mier múky a nechá celé skysnúť, pokladu skrytému v poli, kupcovi, čo zhrňa vzácne perly, rybárskej sieti, ktorá spustená do mora zachytáva rozličné druhy rýb. Čo z toho vyplýva pre nás? Musíme hľadať, rásť, byť dobrým semenom, teda odovzdať sa rozsievačovi Ježišovi, prinášať úrodu, byť kvasom, slúžiť, rozmnožovať hodnoty, byť svetlom sveta. Len ten Bohu opravdivo uverí, kto sa všetkého vzdá. Chudobný duchom celú svoju istotu a bezpečnosť, svoj pokoj, nádej i radosť postavili na Bohu a jeho slove. Chudobný duchom nie sú nerozumní. Sú to tí, ktorí sú vždy pripravení príjmať. Ľudia pozorní, ktorí vedia vypočuť iných, ktorí dokážu prijať poučenie aj od najväčšieho hriešnika, aj od bojového ateistu. Sú to poctiví hľadači pravdy, ktorí neodsudzujú nepriateľov, ale usilujú sa pochopiť, čo ich vedie k ich postoju. Svätý apoštol Pavol v liste Rimanom pripomína: Božie kráľovstvo nie je jedlo a nápoj, ale spravodlivosť, pokoj a radosť v Duchu Svetom. A Tomáš Kempenský hovorí: Ak existuje nejaká radosť, majú človek čistého srdca. Teda Božie kráľovstvo najlepšie nájdeme a pochopíme čistým srdcom. Ak chceme mať čisté srdce, musíme urobiť Ježiša stredobodom svojho života a dbať o to, aby všetko, čo konáme, bolo poznačené týmto rozhodnutím. Proste urobiť Ježiša kráľom svojho srdca. A vtedy spoznáme Božie kráľovstvo už tu na zemi. Amen.